nového videa, videa z craftingu. A dneska toto budeme ešte zase prerábať. Neviem, či už som toto vtedy mal v minulom diele. Ale neviem proste. Ale čo by som chcel dneska prerobiť, toto tu všetko. Odbuchol mi to tu creeper, takže neriešte, že toto je aj také hrozné. Ale čo by som hlavne chcel prerobiť, tak sem dať takto všade to drevo a proste celé to prerobiť. Už som tu dal aj dvere, lebo fakt ma ten creeper nasral. Sem sa bojím, že mi niekto vojde, ale tak čo už. A takže dneska budeme robiť toto a bude podľa mňa trošku ťažšie. Takže ja musím ísť sem hore. Chcem si takto vykopať. Takto. Toto drevo, lebo tu to budem meniť. A budem to meniť aj sem za tým rebríkom. Takže tak. Takže najprv vykopeme toto takto tu. Tu dáme zase drevo a takto. Takto to dneska spravíme. Dáme tu torčky. Už mi tu prišla Doruša mňaukať. Mňau, daj mi jesť. Daj mi jesť. Už si mala, Dora. Butíko. Takže kde mám drevo? Aha, ja som to vlastne dával. Ja som si vyprázdňoval inventár. Takže drevo mám sem. Toto tu je moja izbička s krásnym výhľadom. Ešte by som toto mal vykosiť, lebo tie bambusy ma tak serú. Toto ešte potom trošku upravím vo skrine. Dobre, ideme sa vychrapať a ideme pokračovať. Neviem, uvidím, koľko tento diel bude mať. Mohol by byť trošku dlhší. Počkaj, ja som nevykraftol to drevo, že? No, ja ho môžem vlastne takto. 80 dreva to mi bude stačiť. Som si chce to, že je trošku zbytočné, keď tu dávam. Ale čo už. Toriti! Toto bude ten najväčší problém, toto robiť proste. No dobre. Takže teraz toto tu nemusíme robiť, lebo toto tu nie je vidieť. Ušetríme, jasné, že? Potreba šetriť. A potom ešte v tomto diele chcem spraviť toto a v ďalšom diele chcem robiť tamto podzemie už úplne celé. Postaviť tam steny, rozšíriť to, proste spraviť to pekné, fakt, aby to bolo. Lebo teraz to vyzerá tak trošku sprosto. Myslíš, že by som to spravil aj takto? Nie, tu musím dať to drevo. Tu potom to ešte aj či tak proste budem prerábať toto, ale to nebude takéto, to bude oveľa zväčšené, lebo toto je len provizorná verzia, aby som tu mohol chodiť vôbec. Musím dať zárovno tejto torčky, čo je sem a potom sem, to nejde, no, super. Bum, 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 bum. A nemám torčky. Super. Prečo nemám torčky? Počkaj, či ich mám tu, alebo kde, Doriti? Tu ich nemám. Tak či ich mám v čestke na materiály? Nemám. Prečo?
To ma zaujíma, prečo ich tu nemám. A tak aspoň, kde mám uhlie, som mal uhlie asi tak. Tak kde ho mám? Počkaj, ja už nevidím. Nie, to je v tamtej peci, tam. Asi nemám nejaké to uhle. Ne, tá nechcem. Chceme uhlíčko. Bum. Koľko som ich spravil? 48, to už je až moc. Takže tak sem dáme do PC. Toto je moja izbička. Tu mám také hlavné veci, dôležité ako železo a také, aby mi to Peter nekradol. Aj keď sa nám teraz nejde na seba pripojiť. Čo je trošku sieť. Ja sa fakt zabijem, ja mám 2 srdiečka. Som sprostý. Poďte. Uj. No vlastne už som tam torčky tam nemusel dávať. Ja som sprostý, že? Keď už mám tam torčky, tak... Fakt, že posra. Ja tam proste neviem vyliesť. Aspoň mám životy, Ty kokos. Tak teraz už to zachránil. Ale aspoň mám životy. A Hunger Bar, to je to ďalšie. Takže keďže to bude nejak... Sem som chcel. Takto. No takto to bude. Bum. A teraz potom... Ne, toto som nechcel. A potom ešte musíme vlastne sem pri tom skoku dole, lebo tam to nemôže vyzerať tak hrozne. Aspoň toto bude nejak konečne vyzerať. Takže som rebrík. Ja sem dám trapdoor, hej. To bude lepšie, keď tu dám trapdoor. No vidíš, a presne 2, no tak to je úplne... To je fakt... Sorry. Tak. A daj ho sem takto. Áno, ty kokos, tak toto, normálne si za mňa srandu robí, jak to dobre zrak. Prejdeš potom proste, a keď chceš ísť dole, alebo no teda hore, tak otvoríš. Ty kokos, to je top. Spravíme si tu tak. Ja neviem, prečo ja hovorím tak divne, ty kokos. Ja hovorím, spravíme si tu. Halo, to jak ja hovorím, šíbe mi, fakt šíbe už, ja už som proste vymletý. Super, a teraz sa mi zničí krompač. No, vidíš, presne, jak som to dobre vychytal.
To je trošku len kameňa, hej, to je len trošku kameňa, ne, to vôbec nie je plná čistka kameňa. Počkaj, čo sa chcem, teraz sa tam nepôjde. Počkaj, vyrastlo tamto, neviem. Ty kokos, to je práce, ty kokos. Ja to porazí. Porazí. Super, ja som sa skoro zapol. No nie skoro zabыл, keď mám plné životy, ale tak no proste not good. To som mal upraviť, že naopak asi. Ja? Ty kokos, ty Mordor. No tak to ma ty kokos porazí. Ja si tam budem musieť dať rebrík, lebo to je hrozné. Počkaj. Ty kokos. No, normálne ma porazí. Pozrite sa, ako sa tu ja o tú Doriti starám. Ja chcem, aby ten domček bol pekný. No mňa poraz. Potom ešte, kde to po mne chcete. Ty kokos, to sa normálne porazí. Koľko je už natáčam? 12 minút? Čože? Dobre, a teraz môžem ísť za zdám. Ježiš, to normálne mňa fakt porazí. Ja tu chodím hore dole jak... No jasne, že si uberem. Ja to asi budem fakt robiť tak. Tu si dám blok. Tu spravím ďalšie. Tak. Doriti. Tak, makaj. Dobre som spravil, ty kokos. Toto nemám, počkaj, čo ako prvé potrebujem, tak je drevo. Lebo 2 dosky mi nevystačia. A vyspať sa zároveň, lebo... Joj. To ja... Aha, to je tá torčka. Torčka, ja, že to som ja, ty kokos. Koľko mi dáš 14 dreva? Bum. 58 minút si bude stačiť. Pozrite sa, je to pekné. Krásne, čo? Krásne, čo? Tak nepostavíš. Ešte z taký ty nedokážeš postaviť.
porazí. A ešte to nehovorím v tomto videu. To je ešte to horšie. Takže nebude také zábavné. Možno sa budete baviť na tom, jak tu trpím do riti. Ja tu fakt trpím, lebo toto... Ja fakt porazím. Ešte toto tu. Že už by som to konečne mal. Robí si za mňa srandu. Ja proste jak stávam. Ešte vidím. Už tu vidím chyby teraz. Bum. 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 Ja sa fakt na to vyserám, bo... Prečo sa mi nedá ísť po rebríku dole? Mne sa zdá... Aha, tak to ste mi nevedeli povedať skôršie, že keď som čupnutý, takže sa nehýbem po rebríku, vieš, aké to je top. Lebo keď som, no ty kokos, to fakt ja som taký happy za to, že som to zistil. Ja si ten rebrík doničím celý. Bum, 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 bum. Ty kokos. Bum, bum. O. Bum. Bum. Je vidieť, že to ťaží z rebríku, lebo to ťažíš pomaly. Tak ale aspoň nehýbeš hore dole. Nenina. Možno dneska budem volať s Peťom a možno nám bude fungovať crafting na diaľku. Keďže minule nám nefungoval. Už nám nefunguje dosť dlho. Ale že ja by som to spravil, ja som to fakt spravil. Nepýtajte sa ma, ako ja hovorím, ja spravil. Wow. Počkaj, ale ešte to nie je finálne. Tak. Do riti. Potom už keď budem pokročilejší, tak tu dám normálne akože teda vodný výťah. Viete aký? Dúfam, že hej. Dobre, ja sa s vami lúčim. Tento diel bol dlhší ako som plánovala. Čau!